Ja som to jedol. Kámo, čo tam robíš? Hana. Máte skočiť. Dobre, ja som na... Čo si tam tegeš? Hana. Vidím, že ďalšie video s tebou už nebude. Asi tak by som povedal. Skočte na mňa, vy Asi môžete... neblokuj ma. Kámo, prosím, urob... Jeden mal. No dobre, pokračujeme. Prečo som ja modrý? Ja som modrý. Ale Hana. Ideme na ďalší level, ja skočím a vy si na mňa. Skočte. Tu je plocha, teda... Jaká plocha? Drevo? Hej! Nepustíme ju, ne. Ne, poď, toto je običko pre troch, musíme to dokončiť aspoň do stage, neviem koľko, počkať, pozriem sa. Do stage 3, musíme dať stage 12. Teda, koľko? 6, stage 16 musíme dať. Tak fakt díky! Hana, ty si šikovná. Skočte na mňa. No konečne. Ty si fakt hrozný. Maťo, vieš, kamo, lebo to musíme dať ešte do dneška. Kamo. Hana, ty si strašný bot. Pobaviť. Tu zlepšie je hrať s nubom. Ja si dám free review, ja som si niečo dal zadara. Ja si to čo je za menu obrovskú? Počkaj, ty si to tak dal. Super. Super, Hana. Ja som dostal niečo epické asi, lebo to je rúžové. Stoj na mieste, ty moje. Stoj na mieste. Ja som vyhral šaky. Ja som vyhral šaky v tej obrovskej Jak vám to ide? Neviem. Dávaj. Otvor to, poďte pustí ma. Pustí ma. Tak ja Hanu pustím, a ona mňa pustí. Ja pustím Hanu a ona mňa pustí, uvidíš. Skoč na mňa. Tak ja mám tu tyčne byk a vy idete. Môžeš Davidko? Díky, aspoň Hanka sa dá veriť. Vedie mne. Nie, tebe sa nedá veriť potom. Ja som ako Počkaj si, ja skáčem! Idem, hej? Idem na ľadovku. Ja skúsim, ja zmrznem. Okay. Skočte na mňa. Hana, Hana, ty buď na to ticho. Ty si degeš. A Hana je čo? Toto video už asi nebude pre deti. Ach jaj. Deti, to nebolo, kedy si založil kanál. Nie, väčšina iné media, napríklad Blockstory bol ešte pre deti. Lebo som tam nenadával jak vy. Vidím, že Hana... A prečo ste ružovky a ja modrý? No. My tu skáčeme jak zvieraky. Sme si nejako duklok. No konečne, prosím, pustite ma. Nie, ja s mamou. Čakaj, nepúšťaj ho. Ale my to musíme dohrať, Hana. Do 16. levelu. My to musíme dohrať do 16. levelu. Idem, hej. My sme... Hana, veď si pustá. Ja pôjdem prvý. Dobre, som tu. Skočte na mňa. Dobre, skočte. Ja držím Hanu, lebo nechceme to obznova robiť. Idem, ty. Skačte! Sme tu konečne. Nepostreb to, Hana. Ty si degeš. Prečo ja, aby to bola Hana? My môžeme ísť do levelu 2. Hej? Tak ho daj. Nie, toto je level 2. Ty si ten najhorší človek na svete, ja ťa tak neznašam. Jasne, že to bolo ono, pakujem na 2-3 trhy s ňou. Ideme maximálne sústrediť. Hej, fokus. Ok, full focus. A ty čo si, oh my. A ty čo si, ty si AFK? Hana. Nebuď AFK, čo si tam pozerala? Ideme, hopa! Toto neviem, či bol najlepší jump, ale skúste to. Dobre som to skúsil. Ja si tam... Ty nikdy neumiela. Nie. Toto bude tak zábavné. Ja neviem, skúšam iba. Proste si... Bože môj, čo robíte?
Bežte. Boha, vy máte most a vy proste skačete na seba jak homo erectusovia. Vy ste homo erectusovia. Vieš, čo to znamená vôbec? Áno, živočíchny predchodca. Kto to zomiel? Áno, ja som povedal teba. Ja som to skakal. Ale veď my to ani nedohráme do 16. levelu. A vieš, čo je najlepšie? Sme si povedali, že je to fungu. A že nemáme žiadne výhovory. No máme, vlastne sa Hana je boknul. A povedali sme si, že do 16. levelu. Neprešiel, ste ma tam nechali. Ja. Ja by som najradšej skipoval, ale... Vidím to tak, že namiesto nej bude head David. Tvoja to bola vina iná. Od tvojich, nech to áno, Hana, prosím, od tvojich. A ja piesni Prosím. Blbá zem, veď to triaba je vyššie ako tá zem. Dám ti to nižšie trošku. A teraz čo? Skoč. Konečne, ideme. Bože môj mačo, my sme to mali dohrať do 16. levelu, veď to bude trvať hodinu. To video bude tvoje najzlšie na tvojom kanáli. Asi tak. Ja to nebude nejaký špeciál. Skočte! Máte pravý most. Radšej pravý most. A nech si idete. David, kde ide pivi? Ty debilu! Ty debilu! Tak skačte! Tak to bolo čo za... No, ty to umávaš jedla a ty nevieš piesť dve jeden skok. Tak toto rozhodne nebude. Ty si horšie spomenie, že pod nejo. Dávaj, Jana, čo tam je? Kamo ten most tu zrazu bol? Kamo, halo, kde ste? On tu zrazu bol spavnutý. Aha, super. Ideme bez Hany. To, nejdeme. Ja som tu. Halo, nechám. Kamo, kde si? Ja som ju tam nepustil. Čakám vás. Kamo, nemôžeme to pospať. Čak, a ja to dúfam, ale... Kamo, ale zrazu ten poď, Hana. Prečo na mne tú pokožku? Čo sa stalo Ja zrazu? máš že je tu povolenie, ja. Čo? Čo, piada boli. Ja mám zrazu nejakú... To čo je? Je blok spust. Vidím, že toto asi vystrihneš. Toto asi vystrihnem. Ne, nevystrihnem. Čo to tam necháš aj? Toto bude tak... Trading game. Toto bude najdlhšie video a aj najvtipnejšie. To je reklama na Allegro. No dávaj, Hanna, skáže, neposieť. To je moja... Hanna. Skočila reklama na Allegro. Počkaj. Počkej. Hanna. Ja som zelený, konečne. Ja som zelený. Hanna. David. Skočila? Ja viem, že si čierna. Poď, David. Skočte to! Poďte, konečne! Máte Máme tu. Konečne. Konečne to máme! Jupi. Dáme, to je spam. Kamo, ja mám zrazu beňu len tak. Môžeme neoť. M432. Kamo, poďte! Ale, no tak... Martin. Ja sa k tomu nebudem vyjadrovať. A zrazu Hana je čierna. Ona je... Ona je čierna, je realite, čo to dáš? Som z toho černoch. Toto bude mať... Ja som bubla. To bol môj životný výkon. Normálne kambica tu je Zamida. Ja to bude najlepšie video na svete. Čo na svete? To bude epický fail. A tu tečie iba s tým nosom. Nosom čo to je? To čo je bolo? To už je spavnúť. Ďakujem. Kamo, není čo legendárne. To som dostal ja. Ja mám prečo, ty nie som zrenzený, tak... Ja som proste vypal s tým. Potrebujem ísť na povedky, pretože toto je koniec videa. Ďakujeme za pozornosť. Niečo koniec. Bole! My tiež nezosmievame, iba Tak, to ideme. Ale bole, my máme na to. Dobrý, Anna. Pekne, Anna. Ja som čierna. Ja mám... Ale si čierna, nepohodlíš, no platí, to nepostúkraš.
Ty, tak to bol skok, že na nej zústej bol. No vole, tak prosím, nech si vnete. Hana, nepokaz to, nepokaz to. To je zle z vás. Ja, vy musíte prestať uspievať a strkať dole nad tým. Hanna, Jediný, rozumieš tomu? jediný, kto sa strká si sama. Tak, Hej, kúkaj. ona je gay, To bol Martin ten. ona je gay, strašný. No. Ona, Hana. Prečo ja, že Martin ten hovoril? Ale ty si chlapec. Prečo? Ježiš, Ja som skočil? Martin! Ja mám nejakého typka na hlave. Dobre, tak som... Dobre, ukľudníme sa. Ja mám typka na hlave. Ale nepokáž, Martin, To nebolo plánované. vôbec. my to nedohráme, Si raz tam padneš, ale sústredi sa. my to nedohráme ani do toho 16. levelu. Ale to tak! Vy ste Ja to čuráci. neumiem Vy ste čuráci. Ja neumiem. To bol Martin či David? David. Tento keď. No tak nič. Prvýkrát asi. David! Kámo, ja som nervózny z vás. Dobre, už tak. Už máš svoj vlastný stream. Ticho, boče. Ja som z toho mal natočiť skôr livestream. Však. Hej, to by bol... Teraz to pustí. No konečne, ja som na švíkalke. Ale Teraz pustí livestream. pokiaľ umíš, Hanna, ja ťa zabijem. Ja som... Pustí livestream. David, pustí livestream. No, tak moment, to video sa na chvíľku preruší a Ale potom... tak toto nie je bezpečné teraz.